Rádio Junior uvádza prvú časť dobrodružnej hry na motívy Žila Verna 5 týždňov v balóne. Podľa prekladu Jozefa Felixa pre rozhlas pripravil Vladimír Štróbl. V hlavných úlohách účinkujú Elo Romančík, Jozef Šándor a Anton Mrvečka. Profesor, prišiel redaktor z denníka Daily Telegraph a chce s vami hovoriť. Potvorskí novinári. Toľko som utajoval svoj najnovší plán, dokonca pred tebou, Dick, a zvetrili ho. No, Joe, nech vojde ten pán. Áno, prosím. Dick, budeš prekvapený, ale dúfam, neodmietneš spolúčasť na mojej najnovšej výprave. No, ak so mnou rátaš, vieš určite, že nie. No, samozrej... Dobrý deň, páni. Dobrý deň. Dobrý deň. Dovolte, aby som sa predstavil. Andreas Breck, redaktor Daily Telegraphu z Londýna. Aj my sme z Londýna. No, náš denník má roztrúsených redaktorov po celom svete. No, chápem vás. Ale prosím, nech sa páči sadnúť. Môj priateľ Dick Kennedy. Breck. Kennedy. Ak dovolíte, pán profesor... V našej redakcii sme sa dozvedeli, že britská kráľovská zemepisná spoločnosť schválila pomerne značnú sumu na vašu cestu k prameňom Nílu. Áno, áno. Zakladá sa táto správa na pravde? Pokladáte to za nemožné? Robím reportéra a vedúceho redaktora v Daily Telegraphe už pekných pár rokov a neušla mi nejaká senzácia. Viem ju totiž, ako sa hovorí, vyňuchať. Aha. No pramene Nílu sa nepodarilo doposiaľ dosiahnuť nejakému človeku. Hoci sa o to pokúsilo niekoľko výprav. A prečo mi to hovoríte? Na čo toľkokrát opakovať neúspech? A ako išli predošlé výpravy? Po suchu alebo po vode. No vidíte. Vy chcete ísť inakšie? Áno, pane. Svoju cestu plánujem vzduchom. Preletím balónom temer celú Afriku. A kde chcete pristáť? No, presné miesto konečného pristátia nemožno vopred určiť. Poletíte sám? Nie, to je vylúčené. Podľa mojich výpočtov na zvládnutie úloh treba trojčlennú posádku. Ak sa vec nezdarí, nebojíte sa posmechu? No, rátam aj s tým. Konečne ide o nezvyčajnú udalosť. No, plány, ich prepočty a skúšky väčšiny zariadení mám hotové. Pán profesor a pán Dick pijú čaj. Pán redaktor si želá. Tiež čaj. Prosím, pekne. No. Ten mladý černoch je váš sluha? Nie, tak jednoznačne to nemožno povedať. Žije u mňa a doposiaľ ma sprevádzal na všetkých mojich cestách. Odvážny a dôvtipný chlapec. Ak som dobre pochopil, to by bol druhý člen posádky. Áno. A dúfajte, pán profesor, že sa nájde tretí odvážlivec, ktorý by podnikol s vami túto cestu? Sedí vedľa vás. Môžem vám pána Kennedyho bližšie predstaviť. Škót, človek priamy, rozhodný, zaťatý, odvážny a báječný strelec, pravý syn Kaledónie. Veríte všetkému, pán redaktor, čo vám bude povedia. Prosím, páni, čaj. Tak. Prosím. No. Šikovný šuhaj.
Pán redaktor, keby bolo treba obsadiť miesto profesora telocviku pre opice v zoologickej záhrade, Joe by ho určite dostal. Skákať, škriabať sa, lietať a stvárať najnemožnejšie kúsky, hoci v korunách stromov je pre neho hračkou. No, sadni si, Joe, medzi nás. Ako dlho si u pána profesora? Keď som prišiel k pánovi, mal som 15, teda 5 rokov. A si spokojný? Že či... Čo pán profesor kedy myslel, bolo správne. Čo hovoril, rozumné. Čo rozkáže, prevediteľné. A čo podnikne, možné. Tak veríš, že prelet cez Afriku skončí úspešne? Pre mňa je to hotová vec. No, počkaj, opatrnejšie, skromnejšie. Zatiaľ sa to nepodarilo nikomu. Čo som povedal, o tom som presvedčený, pane. Predsa treba rátať aj s prípadmi nutných pristátí, havárií. Treba počítať ešte s viacerými neočakávanými príhodami. No, ak sa dielo podarí, rok 1862 sa zapíše do dejín. Podrobnosti prepočtu konštrukcie balóna z vedeckého hľadiska sú určite novinkou technického výskumu a pokroku. No ja by som rád čitateľov Daily Telegraphu oboznámil v krátkosti s technickou podstatou letu. No prosím, na začiatku svojich úvah o konštrukcii vzducholode bol som si vedomý, že balón nesmie mať priveľké rozmery. Áno. Preto som sa rozhodol naplniť ho vodíkom, ktorý je 14,5 krát ľahší ako vzduch. Výroba tohto plynu je ľahká, a to elektrickým rozkladom vody. Elektrínu budeme vyrábať v bunzenových článkoch. Články budú na palube vzducholode? Pravdaže. Ich váhu som započítal do celkovo možnej 1800 kg. 1800. A nedali by sa použiť dva balóny vedľa seba? Myslím, ak by jeden havaroval, druhý by mohol ešte záväz udržať. Myslel som aj na to, no práca s dvoma balónmi sa veľmi sťaží, ak treba medzi nimi udržať rovnakú stúpavosť. Tak ste ostali pri jednom. Nie, vec som riešil inak. Snažil som sa využiť výhody dvoch balónov a súčasne sa vyhnúť všetkým ťažkostiam. Nerozumiem, pán profesor. Zostrojil som dva balóny nerovnakej veľkosti a vsunul jeden do druhého. Z jedného do druhého vedie ventil, takže ak by bolo treba, možno oba balóny obsahom plynu spojiť. A akú to má výhodu? Keby bolo treba uvoľňovať plyn na zostup, myslím, na klesanie, vypúšťal by sa najprv z veľkého balóna. A keby sa z neho musel plyn úplne vypustiť? Alebo ak by sa pri havárii vonkajší balón roztrhal? Malý by ostal nedotknutý a vonkajší obal by sa mohol ako príťaž odhodiť. A to bez obáv, že sa vzducholoď stane hračkou vetra, ako to býva pri polospľasnutých balónoch. No a ako ste riešili kôš pre posádku a ostatnú záťaž? Má okrúhly tvar o priemere 5 metrov, je strstia a vystúžený železným okutím. Na spodku má pružné oceľové perá pre hladké, mäkké pristátie. Váha koša a siete neprevyšujú 127 kg. A pokiaľ ide o vybavenie balóna meracími prístrojmi? Musím poďakovať pánom z Greenwichskej hvezdárne, ktorí mi zapožičali tlakomery, sextant, umelý horizont a aparáty na meranie vzdialených a neprístupných predmetov. Pán profesor, pokiaľ viem, okrem dosiahnutia prameňov Nílu a preletu Afrikou, nezamýšľate konať nejaké fyzikálne výskumy? Nie. Ide čiste o zemepisný prieskum polohy hlavných miest a riek v oblasti, ktorou poletíme. A kedy vzlietnete? Ak pôjde všetko dobre, v polovici apríla. Pravda, ak sa to hodí aj mojim priateľom. Január, február, marec. 3 mesiace a niečo. Čo povieš, Joe? To, čo vy, pán Dick. Ja môžem aj zajtra. A ja? Kde je pán, tam som aj ja. No a kde bude štart? Zmysu dobrej nádeje. Vážení hostia, vážení priatelia, keď o chvíľu zhodíme z koša vrecia záťaže a uvoľníme laná, vzlietneme k cieľu našich plánov. Najprv však musím poďakovať britskej vláde a kapitánovi Pennetovi s posádkou lode Resolute za prepravu balóna až na toto miesto a rovnako všetkým,
ktorí pomáhali pri montáži vzducholode, alebo podporili jej let vyjadrením dôvery alebo ochoty. Balón o chvíľu vzlietne a aby mal meno a šťastie, navrhujem ho pomenovať Viktória. Nech žije kráľovná, nech žije Anglicko. Pán kapitán, pravda úžasný pohľad na toto dielo vynaliezavosti človeka nášho storočia. Priatelia, priatelia, lúčime sa s vami. V zemi sme priputaní už len lanami. Dick a Joe, nastúpte do koša. Pán kapitán, pripravili ste pre profesora a jeho priateľov skutočne dôstojnú rozlúčku. Ani som nevedel, že vaša loď je osadená kanónmi. Uvoľniť všetky laná! Čistý. A vietor nás unáša juhozápadným smerom. V akej výške letíme? Podľa tlakomeru 800 metrov nad zemou. Pozrite, ľudia pod nami vyzerajú ako chrobáky. Aké je to všetko krásne. A aká je rýchlosť balóna? Asi 60 kilometrov za hodinu. O chvíľu by sme boli nad morom. Zvýšim teplotu plynu v balóne a tak vystúpime do výšky asi 900 metrov a udržíme sa pri pobreží. Čože je proti balónu dostavní? A čo parník? Aj vlak je len zadýchčaný chudák. Dík, čo máš v tej debni? Neprekročil som ani o gram váhu, ktorú si mi povolil. No, na svoj objem váži pekelne mnoho. No čo, samé búchačky. Celý poľovnícky arzenál. Ako sa na takúto výpravu patrí? Dve dupľovky? Jednu karabínu? Jednu? Nerob si posmech z tej zbrane. Strelí ňou do oka Kamzíkovi na 2000 krokov. Ďalej tam mám dva revolvery na 6 výstrelov, prach, olovo, guľky, aha, a to je všetko. Pozrite, blížime sa kvôli akej osade. Znížil som teplotu plynu. Letíme v 100-metrovej výške. Nemôžu nás ostreliť? Neboj sa, Joe, v tomto kraji ešte nepoznajú vôňu pušného prachu. Ale celkom úrodný kraj. Tabak, kukurica, pšenica. Sme nad východným pobrežím Afriky. Ako rýchlo letíme? Asi 50 kilometrov za hodinu. Pozrite, pozrite, koľko ľudí sa zhromažďuje v dedine. Kričia od radosti, alebo sa hnevajú? Možno zo strachu. Alebo z údivu. Strieľajú po nás. Pozrite, šípami. Neboj sa, šípy nás nezasiahnú. Tak na čo sme potom brali za sebou tie búchačky pána Dicka? Všade tak nebude, Joe. Vo vnútrozemí musíme byť opatrnejší. Večer Javasa. Podľa mapy sme nad osadou Tunda. Hojdáme sa nad kokosovými palmami. Teraz nad bavlníkmi. Pozrite, zajace! Zajace a prepelice priamo volajú po výstrele. Milý Dick, bolo by to len mrhanie prachom. A olovom, pán Dick, čo? No ty čuš, ty. Ako by si išiel po zastrelenú zverinu? Pozrite, pozrite, zase domorodci! Aha. Tu už musíme byť opatrní. V
V tomto kraji je veľa lúpežných kmeňov. Ich náčelníci sú ozbrojení puškami. Spadli by sme, pán profesor, keby nám guľkou predieravili balón? Ako hnilá hruška zo stromu. No, hneď nie. Ale čo skoro by z diery bola široká trhlina? A keby prestrelili aj vnútorný balón, unikol by nám všetok plyn? Tak sa len držme v úctivej vzdialenosti od tých pohanov. Čo si asi myslia, keď nás vidia vznášať sa v povetri? Možno sa nám chcú klaňať. No, nech sa nám len klaňajú, ale iba zďaleka. Zdá sa mi, že sa blížime k akýmsi výšinám. Možno tam nájdeme bezpečný útulok na noc. Čo, v noci nebudeme cestovať? Nie, pokiaľ to nebude potrebné. Chceme pre Afriku nielen preletieť, ale niečo z nej aj poznať. Priatelia, v týchto miestach pristaneme, tu sme v bezpečí. Dick, keď ti poviem, zhodíš na vhodnom mieste do koruny stromov kotvu, ktorou sa prichytíme. Ako dobre, že si ma ešte v Londýne naučil ňou narábať. No, vidíš, musel som ťa predsa zoznámiť so všetkými podrobnosťami letu, nie? Myslíte, pán Dick, že ja by som nezakotvil balón? Ty čuš, ty. Dick kotvu zhodí, ty Joe polane zídeš dole, pripevníš ju a po hodvábnom rebríku vrátiš sa do koša. No, vidíte, pán Dick. Pripravte sa, priatelia. Vypúšťam plyn. Zostupujeme. Tak, po pristáti si pripravíme večeru a po nej navrhujem rozdeliť si na noc tri stráže. Ja môžem byť prvý. A ja od polnoci. A ja po vás. Pristaneme na úpetí vrchu, ku ktorému sa blížime. Pripravte sa. Noc bola pokojná. Jednako cítim únavu. A trasiem sa od zimy. Zmení sa počasie. Pozrite, aké hrozné mračná na oblohe. Pristáli sme v Zangore. Smutný kraj. Okrem dvoch, troch týždňov v januári tu ustavične prší. Aký odporný zápach. Joe, to sú výpary syrovodíka, ktoré unikajú zo zeme. Ako by sa za každou húštinkou ukrývala mŕtvola. Skutočne, odporná krajina. Aha, ako ma trasie. Drahý môj Dick, sme v jednom z najnezdravších kútov Afriky. A koľko sme preleteli včera, pán profesor? Okolo 220 kilometrov. Mňa začína pršať. Zdržíme sa tu dlho? Nie, tu sme len prenocovali. Chvála Bohu. Pán profesor? No? Nemáte v lekárničke dajakú medicínu, čo by pána Dicka postavila na nohy? Mám niečo lepšie a ten liek nič nestojí. Ako to? Keď vystúpime nad mračná, z ktorých mokneme a vzdialíme sa z tohto morového ovzdušia, zabalíš sa do deky a bude dobre, čerstvý vzduch urobí zázrak. Aha, len kedy? Vydrž 10 minút, kým sa zväčší objem vodíka v balóne. Sme vo výške 1300 metrov. Dick, cítiš sa lepšie? Tento balón je úplne sanatórium. Pod nami. No, pozrite, aké skaliska. A teraz, pozrite teraz. Letíme už medzi nimi. Neboj sa, Joe, nenarazíme na ne. To je parádne cestovanie. Manévruješ s balónom zázračne obratne. Pozrite, pod nami nám hrozia domorodci s zbraňami. Môžu nás zasiahnuť? Na dostrelých zbraní sme privysoko, buď bez obav. Ale vystúpime ešte vyššie, na 2000 metrov. A prečo až toľko? Musíme preletieť Rubyho vrch, vysoký asi 1800 metrov. Za ním v bezpečí pristaneme. A ty, Dick, si vezmeš dve pušky. Pravda, ak sa už dobre cítiš. No čo dobre? Ja sa cítim výborne. A na čo dve pušky? No, jednu pre seba a druhú pre Joa. Ale žartujete? Vôbec nie. Pokúsite sa priniesť pár pekných antilopích rezňov. No, urobíme si večeru. Čo? Na poľovačku? No, myslím to celkom vážne. Napokon uvidíte sami, koľko zverí je v tomto kraji. Joe, ty strieľaš dobre, alebo strieľaš uvidíte, vôbec? Uvidíte, pane, až pristaneme a budem mať zbraň v rukách.
človeku dobre padne trocha si pochodiť. I keď tento terén nie je príliš pohodlný. Teraz ticho, Joe. Prechádzame vrchším porastom. Možno tu budú kaluže, ku ktorým chodí zver. Vidíš ich? Pozri, antilopy. 5, 6, 8, 9, 10. 10 antilop. Stoj tu, ani sa nehni. Stoj tu, ani sa nehni. A tam 10 antilop. Prečo sa ma potom pýtal, či dobre strieľam? Joe, za mnou! Jedna padla, pane. Videl som. Je to bystrá zver. Keď počuli zapraskať vetvičku, zmizli. Až na túto jednu. A čo, nestačí nám? Stačí, Joe, stačí. Odrežem kotlety a ty na nos dreva. Založ vatru. Profesor sa poteší, keď prídeme s hotovým jedlom. A čo si sa tak zamyslel? Ako urobíme bifteky? Nie, vôbec nie, pane. Ale rozmýšľam o tom, čo by sme urobili, keby sme nenašli balón. Aha, to je nemožná vec. Profesor by si vedel rady, keby sa balón sám odpútal. A keby ho vietor odniesol a nemohol sa k nám vrátiť? Prestaň, Joe. To by skutočne nebol žart. Ale hýbaj už po to drevo. Pane, môj otec vravieval, že všetko, čo sa stane na tomto svete, je prirodzené. Dobre, Joe. Zbieraj raždie na oheň. A nemôže sa to stať? Čo to? Výstrel. Z mojej karabíny. Poznám jej zvuk. Znamenie. Hrozí nám nebezpečie. Alebo možno jemu, pane. Poďme. Je to súrne. Vážne. Skutočne. To bol druhý výstrel. To mi prichodí ako sebaobrana. Bežme. Utekajme, pánik. Čo je, Joe? Čo vidíš? Viktória je na svojom mieste. A pán stojí v koši. Počujem akýsi škrekot. Pre pána Jána. Čo vidíš? V Černochov. Tam obliehajú balón. Počkaj, vidím. Je ich do 30. Už je po mojom pánovi. Joe, neboj sa. Teraz len chladnokrvnosť a isté oko. Pán znovu vystrelil. Jeden z Černochov sa dostal až do koruny stromu, v ktorej je zakotvený balón. Visí na strome, asi 6 metrov nad zemou. Visí, ale za chvost. Pánik, to sú opice. Vždy lepšie ako ľudia v takejto situácii. Sú to paviáni. Opice s divokou, surovou papuľou. Ako besní psi. No, poradíme si s nimi. Joe, pán! Ušli! Haló! Priateľio! Mali ste pekných hostí! Z prvoti sme si mysleli, že sú to divosi, pán profesor. Jedna z tých potvor sa už škriabala po lane kotvy do koša. Musel som ju zraziť. Čo teraz? Zdvihneme kotvu a vzlietneme smerom na východ. Priatelia, sme už na ceste 6 dní a preleteli sme 3700 kilometrov. Kapitán Barton a Spake potrebovali po suchu na rovnako dlhú cestu 4,5 mesiaca. Čo to? Nevidíš? Približujeme sa k osade domorodcov. To je Kazech. Áno, dôležitý bod Strednej Afriky. Tu sa schádzajú všetky karavány z juhu s otrokmi a nákladmi slonoviny, zo západu s bavlnou. Pristaneme tu? Áno. Na váš povel vyhodím kotvu. Dobre, Joe. A čo ak nás tí pohani zabijú a zjedia? Haha, nie sú to ľudožrúti. Dívajte sa, boja sa nás, všetko sa rozutekalo. Naľakali sa iba v prvej chvíli. Čo skoro ich schatrčí vyženie, zvedavosť alebo poverčivosť? Myslíte, pán môj? Uvidíme. V každom prípade bude v prvej chvíli rozumné
Príliš sa k ním nepribližovať. Viktória nie je obrnený ani pancierový balón. Veru, nič nás nechráni. Ani pred guľkami, ani pred šípmi. Vychádzajú zo svojich dier. Ako na povel. Áno. Zastúpime. Zbrane? Bez zbrane. Konáme možno nerozvážne? Poznám povahu tohto kmeňa. Dokonca niečo z jeho nárečia. V bezvetri skutočne stojíme vo vzduchu úplne nehybne. Joe! Zhoď kotvu a upevni ju v korune tamtoho stromu. Zídeme rebríkom dole a ty ostaneš pri ňom. Pozri, pozri, ako sa Joe schoval medzi lístím. Ten jeho oči svietia. Ten vysoký mierí k nám. Len pokoj, priatelia. Pravdaže. Náčelník alebo ich kňaz, kto vie, čím je. Dal im znamenie, aby stíchli. Uvidíme, ako bude. Nech víta Boh mesiac zo svoj tromi syn nad naša osada. Nech zlý duch odíde od vaša osada. My mať prosba k Boh mesiac. Aká? Ja kňaz na náš kmeň, no nevedieť uzdraviť chorý kráľ. Nech Boh mesiac prísť ku chorý kráľ a dať mu svetlo do oku. Čo to vraví? Aby som uzdravil i chorého kráľa. Joe, hoď mi lekárničku. Vary, pôjdete. Už musím. Obaja sa vráte do koša a čakajte, čo bude. Chytajte, pane. Ďakujem. Boh mesiac ísť? Áno, ísť. Tu ležať chorý kráľ. Ale on byť už mŕtvy. Nie, mŕtvy nebyť, nie. On moc dlho spať. Moc, moc dlho. Opity je to nemoty, čo tu robiť? Komu treba modliť? Boh mesiac. K Boh slnko a všetci ísť von. Heš, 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 Mik, im, von. Háheš, Mik, im, Mik, háheš. Tu pomôže jedine čpavok. Tak, a to rovno pod nos. Tak. No. Váš kráľ byť živý. Náš sultán kráľ už živý byť. Už nespať. Ale mala sa kapla. Moc veľký vďak náš kmeň na Boh mesiac. Ty ísť ku kráľ a dať mu piť moc voda. Kráľ nechce voda piť, no Boh mesiac ostať. Náš kmeň robiť veľký hostina. Nemôže, musí ísť hore na oblak. Čo? Rýchlo preč, preč odtiaľto. Čo sa stalo? Ja sa odpútam, ja budeme vyššie, všetko vám poviem. Ty vyťahni rebrík, čo uvoľní kotvu. A veď už stúpame. Ako to? Kotva sa sama uvoľnila? To je nemožné. Pozrite, pozrite, visí na nej Černoch. On uvoľnil kotvu. Chcel nás pravdepodobne stiahnuť k zemi. Vznášame sa a Černoch visí na kotve. A dobre sa drží. Malý výlet mu nezaškodí. Necháme toho Černocha a zda spadnúť? Ešteže čo? Po vhodnej chvíli ho položíme pekne krásne na zem. A čo sa stalo, že sa domorodci zrazu tak zmenili? Balón pokladali za Boha mesiac. A keď som sa vracal od kráľa, začal vychádzať skutočný mesiac. A ešte k tomu v splne. Na oblohe boli zrazu dva mesiace. Nahnevali sa, že sme ich oklamali? My sme ich neoklamali. Ich kňaz nás pokladal za Bohov. Černoch sa stále krčovite drží kotvy. Ako vypliešťa oči. Čo s ním? Zostupíme nižšie a zoskočí. A keď sa vráti k svojim, možno ho urobia čarodejníkom kmeňa. Thank you.
Pane, obloha sa čoraz viac zaťahuje. Áno, blíži sa búrka. Zostúpime? Nie, nie, naopak, vystúpime. A to skôr než začne lejak a rozpúta sa vietor. To bola rana. Oneskorili sme sa. Teraz musíme prejsť ohnivou oblasťou s balónom, ktorý je naplnený horľavým plynom. Tak poďme radšej k zemi, pane. Na zem! To by bola pre nás skaza. Balón by bol hračkou vetra a blesk by nás mohol zraziť k zemi. Čerda by to vzal. Pripravte sa, priatelia, na to najhoršie. Obloha ako by horela. Musíme sa dostať nad mračná, inak sme stratení. Šťastie je na našej strane. Len ho neuriekni. Keď sme vystúpili nad mračná, to bol pohľad. Dolu búrka a hore hviezdnatá obloha. Deň a noc sme vo vzduchu. Keď preletíme mesačné hory, ktoré sú pred nami, na prvom hodnom mieste pristaneme. Joe, priprav sa. Teraz ty zhodíš kotvu. No v tejto vysokej tráve hladko zakotvíme. Nie sú tu hady? Treba rátať aj s tým. No, Joe, háč kotvu. Čo je? Čo je to? Čo sa stalo? Zhodilo ma to. Zachytili sme sa pravdepodobne v nejakej skalnej škáre, ukrytej pod trávou. Zhodím rebrík? Ach, čo no. Je to zase? Veď sa pohybujeme. Kotva sa pravdepodobne zošmykla. Nie, lano je predsa napnuté. No tak čo sa, skala hýbe? Pozrite tam. Z roztvornej trávy sa vynoril had. Ale kdeže to je? To je sloní chobot. Počkaj, Dick, ešte nestrieľaj. Ale čo? Veď nás to zviera vlečie. Vyzerá to, ako by sme harpúnovali veľrybu. Máš pravdu, Dick. Pred nami, asi na 1,5 kilometra začína les. Tam sa za nejakú cenu nesmieme dostať. Balón by sa vo vysokých korunách stromov mohol roztrhať. Pál, Dick! Do čerta! Pohybujeme sa ešte rýchlejšie! Ach, ten má ale tvrdú hlavu. Skúsim kuželovité guľky doslabiť. Dobre. Nepadol. Pomôže vám, pán Dick. Strieľajte obaja, blížime sa k lesu. Joe, mier na srdce. Čo by som ho videl? Konečne. Presný zásah do srdca. Sláva je mŕtvý. Áno. A teraz vidíš, kde mám srdce, ty papľu. Najvyšší čas. Zastali sme asi 20 metrov od lesa. Spustím sa po lane kotvy k slonovi, pane. Ale opatrne, Joe, opatrne. A ja vám pripravím jedlo, aké ste ešte nejedli. Kotva uviazla slonovi medzi klamy. Môžeš nazbierať raždie na oheň. Tu, v tejto vysokej tráve? Nájde sa, len hľadaj. Z chobota a lábu pečiem bifteky podobné ako z hrbu bizóna, laby medvedia alebo rypáka diviaka. Joe! Ponáhľaj sa, nech sa čím skôr podáva jedlo. Áno, pane! Letíme už deň a noc. A zasa deň bez pristátia. Nechcete prespať? Zajtra, ak bude priaznivý vietor, pôjdeme rovno na sever. A uvidíme pramene Nílu?
Áno, Joe. Ach. Tajomstvo, ktoré dosial z Európanov, nikto neuzrel. No, ak sme v takej blízkosti prameňov, prespíme aj za letu. Dobre, tak teda pokračujeme. Zajtra, alebo nikdy, uvidíme, odkiaľ pramení Nýl. Preleteli sme rovník. A z tohoto jazera pod nami vyteká rieka smerom na sever. A tá rieka je Nýl. Áno, je to Nýl. Správy Arabov boli presné. Nech žije Nýl. No ale ako sa presvedčíme, že táto rieka je totožná s Nýlom? A že sme skutočne videli, odkiaľ vyteká? Kde je dôkaz, že Nýl pramení z tohoto jazera? Ak nám bude vietor žičiť ešte aspoň hodinu, získame o tom neklamné dôkazy. Priatelia, sme asi 20 kilometrov od bodu, ktorý dosiahli bádatelia, keď zo severu išli proti prúdu Nílu. No ďalej sa už nedostali. A v týchto miestach pristaneme. Buďte pripravení na každú eventualitu. Sme pripravení, pane. Dobre. Blížime sa k vodopádu, ktorý spomína pán Debono, ale za ktorý sa už ďalej nedostal. A prečo? Nemohol prejsť s ostrovčekmi, ktoré obývajú divosy, aby tak obišiel množstvo vysokých vodopádov, ktoré tu začínajú. Počuli ste? Už aj po nás strieľajú. Nezasiahnu nás. Joe, podaj mi ďalekohľad. Prosím, pane. Čo? Štyri stromy. Pozrite tamto. To je Bengov ostrov. Skutočne je to on. No a čo ďalej? Tam zostúpime. Ukáž mi ďalekohľad. Tak sa mi zdá, je obývaný. Ak sa nemýlim, domorodci sa zhlukujú. Zaženieme ich. Hneď to bude, hneď to bude. Ale nie do nich. Dick, nestrieľaj do nich. Vyhadzujú do vzduchu čiapky z kôry stromov. Tie si zober na mušku. Čiapka sa rozletela na prach. Aj druhá. Ďalšia. Utekajú. Pane, utekajú. Dick, zostup so mnou. Potrebujem svedka. A ty, Joe, buď v strehu. Pušku vziať? Vezmi. Joe, pozor, maj všade oči. Nebojte sa, pane, ručím za všetko. Poď, Dick. Ale prečo strhávame toľko machu z tejto skaly? Veď je ho už zavoz. Len trhaj, Dick. Šklop. Ak prídeš na vyrité písmená, sme pri cieli. Sam? No? Tu je vyrité akési. Čo? D. Čo? A. A pred ním musí byť A. Trhaj. A. Pozri. Tu je A. Vidíš ho, Dick? Ozaj. A. Spolu A, D. Čo značí Andreas de Bono. A, D. Vlastné meno cestovateľa, ktorý sa dostal najďalej proti prúdu Nílu. Čiže táto rieka, ktorá vyteká z jazera, je Níl. Tak sme videli, preleteli sme pramene Nílu. No vidíš, teraz už veríš? Už. Je to Nýl. Rýchle do balóna. Niekoľko domorodcov sa chystá preplávať rieku. Vypál na výstrahu niekoľko rán. A na balóne, na znak víťazstva, rozvinieme vlajku so znakom Anglicka a na počesť kráľovnej Viktórie.
Akým smerom letíme? Podľa kompasu na severozápad. Tak nie na sever? Nie. Vodopády Nílu sa pomaly strácajú z dohľadu. Priatelia, až teraz sa skutočne začína náš prelet Afrikou. Doteraz sme išli hlavne po stopách našich predchodcov. Čo? Teraz sa vrháme do neznáma? Presne tak. Nebude vám chýbať odvaha? S tebou nikdy. Spoľahnite sa, pane. Tak teda, dopredu. Počúvali ste prvú časť dobrodružnej hry 5 týždňov v balóne, ktorú na motívy Žila Verna zdramatizoval Vladimír Štróbl. Preklad Jozef Felix. Účinkovali Elo Romančík, Jozef Šándor, Anton Mrvečka, Vladimír Minarovič, Jozef Longauer a Julius Paluš. Hudobná dramaturgia Dana Reková, zvuk Peter Štolc, dramaturgia Emil Filo, réžia Oto Varečka. Vyrobil Československý rozhlas v roku 1971. Rádio Junior uvádza druhú časť dobrodružnej hry na motívy Žila Verna 5 týždňov v balóne. Podľa prekladu Jozefa Felixa pre rozhlas pripravil Vladimír Štróbl. V hlavných úlohách účinkujú Elo Romančík, Jozef Šándor a Anton Mrvečka. Za posledné dni sme málo postúpili. Dostali sme sa už do bezveterného pásma. Polovičku cesty síce máme za sebou, ale v takomto tempe by sme potrebovali mesiace, aby sme ju skončili. Zásoby jedla máme? Zásoby jedla. Ale vody nie. Hrozí nám nedostatok vody. Ale veď vodu nájdeme, pane. Musíme natrafiť na nejakú rieku, potok alebo rybník v tejto šírej krajine. Nezabúdajte, že sa pomaly začína púšť. A bez vody nám hrozí nielen smrť s medom, ale aj nečinnosť elektrických článkov. A bez nich nie vodíka. A bez vodíka sa nedostaneme nikde. Vystačíme na 54 hodín letu, taká je matematika našej situácie. Dní idú zúfale, jednotvárne za sebou. Za celý čas preleteli sme sotva 30 kilometrov. A sme hlboko v púšti. Všade nekonečný piesok. Ak za 6 hodín neobjavíme studňu alebo prameň, neviem, čo bude s nami. Dusím sa. Nediv. Teplomer ukazuje 60 stupňov. Klesáme k zemi a horúčo sa zväčšuje. Ten piesok páli ako horúca pec. Nezúfajme, priatelia. Zdá sa mi, že tlakomer má chuť klesať. A v tejto zemepisnej šírke po veľkých horúčavách zvyknú nasledovať búrky. Ale kedy? Niekedy sa priženú rýchle ako blesk. Keď sa zotmie, budeme proti smedu bojovať rýchlou chôdzou. A kdeže chôdzou? Radšej si pospím. No, spánok či odpočinok by boli pre nás hubné. Len pohybom vydržíme s tou trochou vody, čo máme, kým sa nestane nejaký zázrak. Zrazu veríš v zázraky? Žartujem, drahý Dick. Nevládzem. Ani ja. Na chôdzu si netrúfam. Pôjdem teda sám, aby som vás presvedčil. Po stopách si ma našiel, verný človek. Áno, pane. Omdlel som od smedu. Asi 100 metrov od Viktórie. Horúčosť dnes tá istá ako včera. Tá istá obloha bez mráčika. Ten istý neľútostný pokoj. Ale barometer predsa klesal. Voda. Vidím vodu.
A otek u mě. Otek u mě. To čerta. Vodu. Vodu. Už je to tu. Najmladší z nás fantazíruje od smedu. Prvý. Dík, daj mu hld vody. Zase ráno. A bezradné. Samum? Čo? Samum. Piesková smršť. Rýchlo. Rýchlo vyhazovať. S košou záťaž. Len tak sa dostaneme hore. Nad smršť. A vietor nás odnesie z tejto krajiny. Smedu a zúfalstva. Za 4 hodiny, aj keď ako hračka vetra, preleteli sme 450 kilometrov. Vidím dobre? Tam. Tam, zeleň. Neblúzniš, Dík. Naozaj, blížime sa k oáze. Vypustím plyn, na ktorého výrobu som použil posledné zásoby vody, a pristaneme, nech sa robí, čo chce. Voda, vodu. Chudák, vodu, chudák, vodu, Joe, blúzni vodu, od smedu. Vodu. No zdá sa, budeme žiť. Joe, pripútame k ukošu a my po pristáti zostúpime. Kde sme? Nebolo času určiť miesto pristátia, preto pušky so sebou a musíme byť na najvýš opatrní. Tým lepšie, kým mám pušku v ruke. Budeme sa biť, na to mám ešte vždy dosť síl. Len opatrne, Dick, opatrne. Od života jedného závisí teraz život všetkých troch. Nechaj ma teraz sám, neraď mi. Teraz spoliehaj na moje oko a moju zbraň. Výborne, Dick. Padol. A tam, pozri. Tam v skale diera a do nej vtekajú pramienky vody. Voda! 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 Pozor, Dick. Nepí naraz veľa. Tak. Táto jaskyňa nám vracia život dožil. Áno. Naberiem vodu do čiapky a zanesiem Joe'ovi. Sám ho ošetrím. Je na tom z nás najhoršie. Dick! Dick! Sme v otvore skaly uzavretí. A nemožné. Veď sme po ľahky vošli. Čo je to? V diere skaly stojí bokom druhý lev. Čo? A to je levica. Prekliaté zviera. No počkaj. Tak, hotovo. A teraz dopredu. Dík, netrafil si ju. Odskočila, videl som. Ako? Keby si bol zasiahol, jej telo by sa skotúľalo k nám. Je vonku a číha. A keď je tak, prilákame ju naspäť. Ako? Vyzleč vestu, zavez ju nakoniec hlavne svojej tušky a vystrč von z diery. No. Tak. Teraz trocha odstúp. Tvoja domnenka bola správna. Mŕtve telo zvieraťa sa nám zgúľalo k nohám. Pozri. A
A či viete, priatelia, ktorého je dnes 9. mája? Trčíme tu 2 dní a stále bez vetrie. Vody síce máme na dostať, ale keby sa cesta mala takto preťahovať, nevystačili by sme s potravinami. No a čo moje presné zbrane? Streliba máme dosť. A moje bystrelko? No, ty holobriado. No, žartujete, ale viete, že v tomto kraji som nestretol živého tvora? No z čoho sú to živé levy? No, majú pravdepodobne viac skúseností. No barometer klesá, zdá sa, že dostaneme priaznivý vietor. Včas oznámte odlet, aby som naplnil všetky nádrže vodou. Bez nej ani krok, drahý Joe. Naučil sa, čo je smet. Myslím, že všetci. Koľko je na slnku? 69 stupňov. 69? Tak to je najvyššia teplota, akú sme doteraz namerali. Ale barometer rapídne klesá. Vodu, nanosiť vodu. Pán Dick, pomôžte mi. Konečne vietor. Vietor, vstávajte. Dick, Joe. Vietor. A blíži sa búrka, musíme byť pripravení. Ak by to bol uragán, chôž sa zavieje pieskom natoľko, že nebudeme môcť vzlietnúť. Tak, preleteli sme Nigériu. Ach, tam bola zem. A čerstvé meso na nej. A či ste nevideli a nepočuli, že strieľali po nás? To je krajina, ktorá je už dávno javiskom krvi prelievania. Ach, z takých miest len preč. Pod nami je mandara. S úžasnou plodnosťou akáciových lesov, bavlníkov a indigových polí. A tá rieka? To je Šári. Pozrite, koľko ladiek pláva po jej prúde. A náš vzdušný prúd zasa akosi tíchne. No a čo? Teraz sa nemusíme obávať nedostatku vody ani púšte. To nie, ale niečoho strašnejšieho. Obyvateľstva. Spustíme sa nižšie, možno chytíme priaznivejší prúd vetra. A to jazero pod nami? Čadské. To je Čadské jazero. Poriadne veľké. Krásne. V najširšom mieste meria asi 220 kilometrov. Po dĺžke sa rozlieva do močiarov. Hej, niet nad našu Viktóriu. Je isté, že naša Viktória sa držala zázračne statočne. Dnes máme 14. mája, vzlietli sme 19. apríla, sme teda na ceste 25 dní. Ešte zo 10 a sme pri cieli. Ale kde? To neviem. Záleží na tom. No isté, že. Nech žijú cestovatelia vzduchom. Ech, po 25 dňoch sme v plnej sile, dobre živení a hlavne odpočinutí. Možno až príliš odpočinutí. Na môj veru, pán Dick, vy ustavične snívate o poľovačke a tam je akurát dačo pre vás. A čo, Joe? Nevidíte? Tam! Tam ten krdel vtákov, ktoré letia proti nám. Vtáky? Á, vidím ich. Je ich najmenej tucet. A 14, ak dovolíte. Bol by som najradšej, keby tie vtáky boli ďaleko od nás. Čo, varí sa ich nebojíme. Sú to orlosupy, ozrutánske vtáky, najmohutnejšieho vzrastu, Joe. A letia priamo k nám. No čo, budeme sa brániť. Máme takú výstroj, že sa tých zvierat nemusíme báť. Kto vie? Sledujú nás. Tak sa zdá, majú s nami zlé úmysly. Mám strašnú chuť streliť si. Nie, Dick, nie. Nedráždime ich. Ale ľahko by som si s nimi poradil. Mýliš sa, Dick. Pre každého sa nájde guľka. A ak vyletia nad balón, ako si s nimi poradíš? Dobre, počkajme teda. Ale strieľaj len na môj rozkaz. No pozrite, tam tá ohava s otvoreným zobákom sa rúti rovno proti balónu. Strieľaj, Dick! Páľ! Padá ako handra! Dobre, Dick. Ostáva ešte 13 týchto azrút. Stále sa začínajú meniť taktiku. Ako dohovorené vzlietajú nad Viktóriu. Pretrhli hodvábny oval balóna. Je po nás!
Padáme! A von s príťažou, von! Ustavične padáme! Vylej vodu z nádrží, čo? Čo, vodu? Vodu a i hneď, rútime sa do jazera. Aj zásoby von, zhadzujte! Sme už asi len 60 metrov nad hladinou jazera. Ale už niečo zhadzovať! Ak sa máme zachrániť, musíme ešte niečo zhodiť! Skutočne niečo! Ba, ešte je, čoho sa zbaviť! Čo? Preboha, Joe! Nešťastný chlapec zoskočil, aby zmenšil záťaž. Zahynie! Zahynie určite, dopadol na hladinu jazera. Sme ľahší. Zas stúpame. A vietor nás ženie preč. Och, draho zaplatené zľahčenie záťaže. Úbohý Joe! Slzy mu potláča, Idik. Neuškodia. Ale v našom prípade ani nepomôžu. Ozaj. A čo teraz? Všetko sme pozhadzovali. Zostúpime na zem, len čo budeme môcť, Dick. A potom vyčkáme a uvidíme. Nedalo sa nič robiť. Museli sme pristať na tomto ostrovčeku. Uprostred nesmierneho močiara. Trstiny okolo ostrova sú vysoké ako poschodové domy. Budeme radi, že nás kryjú. Aj tento, ako vôbec všetky ostrovy v Čadskom jazere, obýva určite nejaké plemeno divochov. A boli určite svedkami našej pohromy. Bože, ak sa im Joe dostane do rúk... Verím v jeho bystrosť a obratnosť. Možno, že nezahynul. Ten skromný chlapec je plavec, akých je málo. No čo podnikneme teraz? Čo? Najprv sa musíme zbaviť pretrhnutého vonkajšieho balóna. Predstavuje záťaž 290 kg. To stojí za námahu. A vnútorný obal nás unesie? O to sa neboj, Dick. Balón znova vyvážim. A ak by sa vrátil náš chudák Joe... Budeme môcť spolu s ním celkom dobre pokračovať v ceste tak ako predtým. Dokážeme my dvaja odstrániť obal? Musíme. A potom by som sa mohol obhliadnúť s puškou po okolí. Nemáme nejaké zásoby. Dobre, Dick, ale ďaleko sa nepúšťaj. Tak, zásob potravín máme zase dostatok. Mal si dobrú mušku, Dick. Dúfam, že sa vám tak skoro neprejedia údené divé husy, kačice a iná divina, ktorú som pripravil. To nie, ostrov skutočne musí byť bohatý na zverinu, keď si za taký krátky čas toľko nastrieľal. A čo si sa tak zamyslel? Ach, už čo zo všetkého, keď nevieme, kde je Joe a či vôbec žije. Hľadali sme ho predsa 2 dní. Približovali sme sa s balónom nad jazerom a jeho ostrovami vo všetkých možných pásmach. Tak, aby mohol zbadať on nás, alebo my jeho. A stratili sme aj jednu kotvu. Vieš predsa, že sme ju nestratili. Musel som preťať povraz, keď hlboko uviazla v bahne. Hej, ale vraciame sa na miesta, ktoré sme už videli. Znovu letíme pozdĺž brehov Čadského jazera. No hlavné je, že smerom na juh. Vietor sa tíši. Tým lepšie. Poletíme pomalšie. Dick, sleduj ďalekohľadom terén, aby nám neunikol ani jediný oporný bod. Len čo sa v diaľke zjaví prvý strom, upozorním ťa. Ale... No? Počkaj, ak sa nemýlim, tamto je akýsi pohybujúci sa húf ľudí a zvierat. Čo sú to zač? Jazdci na koňoch. Podaj mi ďalekohľad. Áno. Áno. Je to oddiel Arabov. Ženú sa tým istým smerom ako my. No, Viktória je rýchlejšia. Cvičia? Polujú na niečo? Nie. Prenasledujú niekoho. Vystúpime vyššie? Zatiaľ nie. Nemýlim sa. Je to poľovačka, ale poľovačka na človeka. Dovolíš ďalekohľad? Prosím.
Samuel! Sam! Čo je, Dick? No, marí sa mi to! No, čo je? Počkaj! Počkaj ešte chvíľočku. No, je to on! Čo, on? No, je John? To on! On na koni asi 300 metrov od Arabov a snaží sa im uniknúť. Upozorním ho výstrelom. Zatiaľ nie. Dick, sleduj situáciu a všetko mi hlás. Ja budem manévrovať balónom. Čo urobíme? Dobehneme a predbehneme ich. Môj ty Bože. Čo je? Joe sa zrútil na zem. A jeho bezvládny kôň klesol. Ale videl nás, keď vstával, dal nám znamenie. Veď vrav, čo vidíš? Teraz vstal. Rúti sa na neho jeden Arab. Joe odskakuje na bok. Teraz skáče na Araba, škrtí ho a odhadzuje ďaleko do piesku. Vyskakuje na jeho konia a pokračuje v jazde. Sme asi 20 metrov nad zemou. No Arabi nás ešte nezbadali. Jeden z nich sa blíži k Joe. Sam, tu máš ďalekohľad. A podaj mi pušku. Pád! Teraz nás Arabi zbadali. Zastali a padajú tvárou do piesku. Kláňajú sa nám. A čo Joe? Cvála dopredu v smere balóna. Výborne. Zoberieme im ho priamo pred nosom. Ako? Udržíš v náručí 70 kg príťaže? Aj viac. Stoj vzadu v koši a buď pripravený zhodiť 70-kilové vrece piesku. Ale len keď ti prikážem. Dobre. Letíme priamo nad oddielom miascov. Keď sa priblížime k Joe'vi a chytí sa rebríka, zhodíš vrece. Victoria, zbavená záťaže väčšej ako je Joe, vzlietne hore a tým zachránime statočného chlapca. Pozor, Dick. Si pripravený? Áno. Háčem dolu rebrík. Haló! Joe! Pozor! Rebrík! Porozumel! Pochopil! Chytil sa rebríka! Dick, vrece! Výborne! Joe vystupuje po rebríku a vznáša sa s nami! No, rýchlo! Ešte kúsok! Rýchlo. Ešte! Hore! Tak! Tak! Ešte kúsok! No, podaj mi ruku! Tak! Ešte. No. Zachránený. Zachránený. Veď je temer celý nahý. Samá rana. Nič to. Ošetríme ho. Ošetríme ďaká statočného chlapca. Ďaká vám. Ďaká. Ba, my tebe musíme poďakovať. Ale ako si prišiel, drahý Joe, na myšlienku zoskočiť z koša na hladinu jazera? Keď Victoria stále klesala, bolo predsa treba zmenšiť záťaž. Ale takým spôsobom. Pane, je to preto celkom prirodzené, aby sa obetoval jeden, keď môže zachrániť dvoch. Čudná matematika. Ale jednoduchá, pán Dick. A na seba si nemyslel? Keď som bol na hladine, z ktorej nebolo vidieť breh, musel som sa spoliehať iba sám na seba. Len smer nesmiem stratiť. Len na sever. Tam bola kde? Je iste Victoria. Tam je možno zachrániť. A koľko si plával? Asi 10-15 kilometrov, čo ja viem. Tam. Opustený John. Musím k nemu a potom ďalej na sever. Podľa slnka sa predsa nemôžem pomýliť. A kedy si sa dostal na suchú zem? Okolo druhej popolnoci, pane. No nie na suchú zem. Bolo to len akési trstie. Na ňom rástol strom. Po stromoch sa škriaveš ako opica. Už ťa vidím hovieť si v jeho korune ako v posteli. Neprijal by sa vám to, pán Dick. Prečo? Viete, čo tam bolo? No? Keď sa rozvinilo, tak či veríte, či nie, na každom konári hady. Veď ja som sa len pozrel, čo? Samý had. No, keby to vravel niekto iný, Joe, neveril by som. Ale áno, v poslednom čísle časopisu Trópia život profesor Vogel píše o tejto zvláštnosti Čadského jazera. Je v ňom viac plazov, než kdekoľvek inde na svete. No a potom? Potom som sa dal na severovýchod. Vyhýbal som sa samozrejme chatrčiam, chyžiam, búdam a brlohom.
slovom všetkému, kde by mohlo byť ľudské plemeno. A Viktóriu nás si nezbadal? Ach, koľko ráz som upieral zrak do výšky, ale márne. A koľko ráz sme my hľadeli na hladinu do krovísk trstia a nadarmo. Kde len môže byť Viktória? Vietor predsa duje zo severu. Mala by sa na jazero vrátiť. Čo to? Divo si. Čo si myslím? Na tivrej šipí jedo. Bože. A teraz, keď sa tva smie výchať, aby ma nezbadali, letí nado do Viktória. Vo výške ani nie 30 metrov. Volať nemôže. A my sme manévrovali nad jazerom 2 dní. Zbadal som vás, aj keď ste našli opačný vietor. A to som už bol poriadne ďaleko od divochov. Viktória, vidím ťa. Haló, pán môj, Dick. Haló, tu som, haló. Zapadám doma na čo najlepšie. Ako sa zostať z tohoto prekliatého miesta? Pán môj, pomoc! Pán Dick, pomoc! Vidím dobre. Tam kus čerstvo odrezaného povrazu. Musím k nemu, len tak sa dostanem na suchú zem. Joe, to vyzerá ako rozprávka pre deti. Počkajte, pán Dick. To som vám ešte nepovedal všetko. Neuveriteľné. Zázrak. Na konci povrazu som našiel kotvu. Ach, pán môj, právo mi môžem nazvať kotvou spásy. Spoznal som ju určite. Bola to kotva Viktórie, ktorá uviazla v bahne. Skutočne zaujímavé. Asi po 3 hodinách som doslova spadol do ich tábora. Prekvapenie bolo na oboch stranách. No, hneď sa na mňa vyrútili. Našťastie podarilo sa mi vyskočiť na najbližšieho koňa. No a ostatné už viete. Po rebríku som sa vyškriabal do koša Viktórie a som šťastný, že som zase s vami. Aj my. Hovoríte, pane, že tieto ťavy, čo idú v karaváne pod nami, vydržia v púšti až 6 dní bez vody. Áno, je to jeden z najlepších druhov ťav. Neuveriteľné. Ale ako vedia v nekonečnom mori piesku zachovať správny smer a dojsť k studniam? Vedú ich Arabi, milí Joe. A tí majú od prírody zázračný orientačný zmysel. Kde by si Európa nevedel rady, tam oni nikdy nezaváhajú. Stačí im bezvýznamný kameň, skalka, chlb trávy, odlišný odtieň piesku, aby kráčali bezpečne. Majú moje sympatie. A dúfam, že ten Arab, čo som ho zhodil z koňa, sa na mňa nebude hnevať. A zase sa nám darí všetko znamenite. Pristal by som letieť cez oceán, hoci aj do Ameriky. No, na to by bolo treba predovšetkým sily, Joe. A čo nám chýba k tomu? Plyn, chlapče, plyn. Stúpavosť. A tým aj regulovateľnosť balóna sa citeľne zmenšuje. Batérie sú opotrebované. Budeme musieť zhodiť zasa príťaž, ak sa máme dostať na pobrežie. A manévrovať nemožno? Ťažko, balón pomaly vypovedáva službu. Ustáva. A bude pršať. Možno vietor nám pomôže. Ozaj, aký mrak sa k nám približuje. Pozrite, aký ohromný. Taký som ešte nikdy nevidel. To nie je mrak. A čo potom? Mračno. No, mračno. Ale mračno kobyliek. Ak sa táto miliardová smrť hmyzu vrhne na krajinu, spustoší ju. Nás nemôžu hroziť? Nie, letia pod nami. Balón vypovedáva službu. Ustáva. Tak sam sme na tom zasa zle. Nie sme ďaleko od rieky Senegal,
ale tak sa mi vidí, že náš balón nás už ďaleko neunesie. No tak dorazme aspoň k jej brehom, aj to je čosi. Veď o to sa pokúšam. No a? Znepokojuje ma horský masív pred nami. A ja nemôžem zvýšiť stúpavosť balóna. No tak sa mu vyhnime. Pozri, už sa vrchy začínajú v dielke rysovať pred nami. Zaberajú takmer polovicu obzoru. Musíme sa dostať cez ne. Joe, vylievaj vodu z nádrží. Necháme si zásobu len na jeden deň. Tie vrchy ako by sa sťahovali okolo nás. Vodu som vylial. No, je to vidieť. Stúpli sme asi o 15 metrov. No to je málo. Vyhoď nádrže. Aj tak sú prázdne. Musíme predsa len prejsť. Nádrže sú vonku. Stúpame. Ale stále je to málo. Smutné ako všetko, kus po kuse odchádza. A ty, Joe, nie aby si sa znovu obetoval ako vtedy. Nech sa stane čokoľvek, prisahaj, že zostaneš s nami. Nebojte sa, pane, zostaneme všetci spolu. No. Ale ak sa nám nepodarí vystúpiť nad skaliská, roztrieštíme sa o ne. Čo mám robiť, pane? Všetko meso zhodiť dole. Aj to je 25 kg. Vystúpili sme. Čo z toho, keď sa stále rútime medzi končiare skál? Do čerta, tak sa zdá, rýchlosť vetra sa zvyšuje. Dick, ak bude treba, musíš obetovať zbrane. Ako? Obetovať zbrane? Tak radšej život. No dobre, zhodím ich, ale len v najnutnejšom prípade. Tvoje zásoby olova a prachu nás môžu stáť život. Pane, približujeme sa čoraz viac. Už som vyhodil aj pokrývky, aj olovo, aj prach. Vystúpili sme. Ale kôže ešte stále pod úrovňou skalnej plošiny. Ak na ňu narazí, roztriešti sa. Dick, nedá sa nič robiť, zhoď zbrane, lebo ináč je po nás. Počkajte, pán Dick. Počkajte, ešte nehľačte. Joe! Nešťastník. Čo, zasa vyskočil z koša? Áno, ale drží sa ho a beží po planine vedľa nás. Vystúpili sme tesne nad plošinu skál. Prirodzene. Balón bez záťaže Joeovej váhy sa práve o to zdvihol. Joe! Drž sa! Nespúšťaj sa koša! Prechádzame! Prejdeme! Prešli sme! No, a je to! Ako opica, už je v koši! Čo plačete, pány? Och, Joe! Milý môj Joe, priateľ môj drahý, koho by to napadlo? No, trápilo ma, keď som videl, ako sa pán Dick ťažko lúči s karabínou, ktorou mi zachránil život. Ale čo ja, kedy? Nepamätáte sa, keď ma prenasledoval húb jazdcov? Joe, podaj mi ruku. Budeme si tykať. Pán Dick, to nemôžem. Tak mi aspoň podaj ruku. Uj, ako od srdca, Joe. Posveráka. Ty, chlapče, ty. No, porozprávate sa potom. Teraz treba rozmýšľať o pristátí. Blížime sa k rozsiahlým lesom. Spustíme sa. A zhodíme kotvy. Na niektorom z ostrovov sa zachytíme. Nesmieme prenocovať na zemi. A vieš vôbec, kde sme? Už nedaleko od brehov Senegalu. Na rieke niet ani mostov, ani lodiek. Pre prudký prúd a vodopády ani preplávať nemôžeme. Musíme rieku preletieť stoj, čo stoj. Dobre, pokračujme teda. Na prelet zaterajšieho chatrného stavu balóna sme priťažkí. Keď pristaneme, musíme sa zbaviť hadíc. Bunzenových článkov, debien, to je asi 400 kíl. Joe, priprav kotvu. Spať budeme v koši? Áno, mám preto dôvod. Ale spať len potom, keď budeme so všetkými oťažkávacími prácami hotoví. A jedlo? Sucháre a studený grok, priateľu. Iné neostalo. A na noc rozostavíme stráže. Blížime sa k lesu, Joe. Háč kotvu. No, keby sme včera hneď po pristáti neodľahčili balón, neboli by sme tak ľahko vzlietli. Možno by sme boli zhoreli. Pozrite, ešte stále vidieť na oblohe ohnivú žiaru. No, divo si podpálili les, aby sme v ňom zhoreli. Uškvarili sa. Zase jedno nebezpečenstvo za nami.
A rútime sa do druhého. Ale ako? Čo vymýšľaš? Pane, pozrite, dole pod nami. Veď o to ide. Do Paroma? Čo chcú tí jazdci s kopiami? Sú to oni. Krutí talibovia. Talibovia. Radšej padnúť medzi divú zver, ako sa dostať do rúk týchto zbojníkov. Ej, keby boli na dostrel. Mám ešte pár guliek. Milý Dick, ale aj my by sme boli na dostrel ich dlhým mušketám. A náš balón je poriadny terč. Och, mľandravo letíme. Zdá sa, že naša Viktória pomaly, ale isto zomiera. No čerta, keď to takto pôjde, dostanú nás. Klesáme, klesáme, pane! Sme ešte predsa len priďaleko od vás, hlupáci. No a klesneme nižšie, veď sa ešte spomalia a doženú nás. Musíme ešte zhadzovať. No, v poslednom čase nerobíme nič iného, len zhadzujeme. Čoho sa zbaviť ešte, pane? Všetkého jedla. Kôž sa už skoro dotýka zeme. Áno, pane. Aj to je 13 kýl. Stúpame. Stúpame. Stúpame, ale veľmi pomaly. Zdá sa, z balóna uniká plyn. To nie je možné. Joe, odhoď zásoby pálenky, prístroje, všetko, čo má nejakú váhu, aj poslednú kotvu. Dobre, pane. Vravím tlakomery, plynomery, všetko! Odhoď obe pušky, Dick! Skôr ich aspoň vyprázdním. Sú v nich ešte 4 náboje. Ej! Aj, 4 padli! A čo to je z toľkej bandy? Čo teraz? Čo teraz? Musíme využiť poslednú možnosť, ako sa zbaviť príťaže 160 kg. Blázneš? Ako? Zavesíme sa na sieť a održeme kôš. Na okách siete sa udržíme. Len tak môžeme dôjsť k rieke a cez ňu. Ale rýchle, rýchle! Privezujte sa na sieť! A pozor! Na môj príkaz! Každý rozreže zbytočné povrazy okolo seba! Teraz! Stúpame! Stúpame, hurá! Stúpame! A ako rýchle! Sme asi v 100-metrovej výške. A dostali sme sa do čulejšieho vetra. Pozrite, prelietávame kopec. A kým ho tí lotry obídu, kde my už bujeme? A pred nami sa už v diaľke rysuje rieka. Rieka Senegal. Ešte 1/4 hodiny a sme zachránení. Ale zase klesáme. Naozaj. Vidím, skutočne z balóna uniká plyn. No to je ale potom skutočne koniec. Nešťastie. A už sme ani nie 100 metrov od rieky. Snažme sa, pokiaľ je to možné, vzájomne sa v závese vyvažovať. Áno, pane. Padáme k zemi, aby dopad nebol príliš prudký. Sme pri Gvinských vodopádoch Senegalu. Ani jedinej bárky na brehu. Ani živej bytosti. Len my a splasnutý balón. Rieka je široká asi 600 metrov. A v krátkych úsekoch ju predkávajú až 50-metrové vodopády. A pozrite, miestami, aké pralá skál trčia z vody. Cez túto vodnú priepasť sa nemožno dostať. Myslíte, že je všetkému koniec? Ak by tí lotry predsa len pokračovali v prenasledovaní, kým obejdu kopec, máme pred nimi najmenej hodinový náskok. Nestrácajme čas, priatelia. Natrhajme veľké množstvo suchej trávy. Koľko asi, pane? Koľko vládzeme? Na čo? Nemáme už plyn? Pokúsime sa prejsť ponad rieku pomocou teplého vzduchu. Môj drahý Samuel, si skutočne veľký človek. Na naplnenie balóna teplým vzduchom nepotrebujeme veľa času, len čo najrýchlejšie suchú trávu, oheň a teplý vzduch, všetko ostatné zariadím ja. Balón sa pomaly nadúva. A pozrite ako! Len trávu na oheň. Chlapci, noste trávu. Potrebujeme jej, ako vidíte, veľa. Áno, pane. Prekliatí banditi, nevzdali sa prenasledovania. O 20 minút môžu byť tu. Tu je tráva. O 20 minút budeme vysoko v povetri. Tu je ďalšia tráva. Priatelia, o chvíľu sa zavesíme na sieť ako predtým a vzliedneme. Letíme!
Sme v priaznivom vetre, ženie nás cez rieku. Len sa držme a vyrovnávajme si vzájomne váhu. Len strieľajte, blázni! Musel by si mať moju karabínu, aby si nás trafil. Pokoj, priatelia, pokoj. Bojujeme o každý meter. Ako náhle by vzduch v balóne ochladol na určitý kritický stupeň, sme stratení. Ale veď už vidím druhý breh. Ešte nie sme na ňom. Tých lotrov si už nevšímajte. Neznamenajú pre nás nejaké nebezpečenstvo. Ako hučí ten prúd. Neklesáme, pane. Nad chladným prúdom rieky aj vzduch v balóne sa ochladzuje. Prirodzene, že musíme o niečo klesať. Ešte chýba dobrých 100 metrov. Teraz neostáva nič iné, len odovzdať sa do vôle osudu. Pozrite, pozrite. Na brehu sú akýsi vojaci v uniformách. Vojaci? To môžu byť len Francúzi. Ale myslím, preletíme. Aj keď sa balón čoraz väčšmi splašťuje. Pomaly budem mať nohy vo vode. Ešte 30 metrov k brehu. 20! Voda mi už priecha na nohy. 10 metrov. Pozor! Dopadáme na breh. Balón je vo vode a my na brehu. Rýchle sa zbavte povrazov. Prúd môže balón strhnúť. A nás ní. Tak, pomôžte mi, pady. Tak, už je dobré. Len strieľaj, ty blázon, strieľaj. Vojaci už budú pri nás. Tých sa báť nemusíme. Mal si pravdu sám. Pozri na balón, kde už je. Prúd Senegal ho odnáša ako obrovskú bublinu, ktorú pohltia gvinské vodopády. Pane, vojaci. Profesor doktor Samuel Ferguson? Osobne a jeho dvaja priatelia. Úderka Viktória už zmizla z dohľadu. Poručík Jean de Faris a lodný zástavník Paul Rodamel, obaja z francúzskej námornej pechoty. Teší nás. Pán profesor, z európskych novín vieme o vašom odvážnom pokuse. Dovolte, aby sme vás teraz a vašich druhov pozvali do našej provizornej vojenskej stanice na občerstvenie a spísali popravde zápis o tejto nevšednej udalosti, ktorej sme boli svedkami. Ako ste všetci traja, zavesení na sieti balóna dňa 24. mája 1862 po prelete Senegalu, pristali na našom brehu. Vítajte, pán profesor, v Londýne a dovolte, aby som vám blahoželal k vašej obšírnej správe, ktorú ste včera predniesli v zemepisnej spoločnosti o svojej ceste Afrikou. Dovolte ďalej, aby som vám, ako aj pánom Richardovi Kennedymu a Josephovi Wilsonovi, srdečne gratuloval k zlatým medailám, ktoré vám udelila britská kráľovská zemepisná spoločnosť. A do tretice dovolte, aby som vám všetkým trom odovzdal zlaté medaile denníka Daily Telegraph, ktorý prvý oznámil svetu plán vašej výpravy a pokladá váš výskum za najpozoruhodnejší v roku 1862. Počúvali ste druhú časť dobrodružnej hry 5 týždňov v balóne, ktorú na motívy Žila Verna zdramatizoval Vladimír Štróbl. Preklad Jozef Felix. Účinkovali Elo Romančík, Jozef Šándor, Anton Mrvečka, Vladimír Minarovič, Jozef Longauer a Julius Paluš. Hudobná dramaturgia Dana Reková, zvuk Peter Štolc, dramaturgia Emil Filo, réžia Oto Varečka. Vyrobil Československý rozhlas v roku 1971.